V Amerike fajčia už len dve kategórie ľudí. Ženy a spodina. Podobné poznámky počúvam vždy, keď ma pristihne pri sviatočnom fajčení. Usilujem sa fajčiť tak, aby dým ani nezavoňalo. Nejde to bez vetrania. Len čo však môj bývalý fajčiar prichádza domov a vidí otvorené okno, zatvára ho. A hoci je vonku horúce leto a radiátory sú vypnuté, buráca. Keď už mráš na cigarety, musíme vykurovať ešte aj celé mesto? Alebo sa stane, že sa dostanem do časovej tiesne s odovzdaním fejtónu? Hneď počujem. Do časovej tiesne sa dostávajú len fajčiari. Deň fajčiara je totiž o 2 hodiny kratší. Potom sa na mňa zadíva s dojatím. A život o 20 rokov. Veď mi ide len o tvoje zdravie. A o svoje ti nejde. Bránim sa. Ty piješ. O koľko je kratší deň a život pijana? Jeho nadšenie tej chvíli pominie. Ale nič nevyfukujem a nevraždím aj abstinentov okolo seba. Stane sa však, že si môžem zapáliť aj pred ním. Dokonca mi cigarety sám kúpi. Napríklad nedávno, keď mal premiéru jeho nový preklad. No som sa na popremiérovom posedení pobrala bezstarostne s priateľkou na fajčiarsku terasu. A môj bývalý fajčiar sa tam solidárne posadil s nami. Idylka však netrvala dlho. Keby Melania Trumpová fajčila, Trump sa nikdy nestane prezidentom. Nevedela som, že chceš ísť kandidovať. Zažartovala som, no v tom som spoza sklenenej steny zazrela to, čo zrejme upútalo aj jeho. Kamery a mikrofóny. A začula som. Tam sa filmuje a nahráva a ja tu sedím s vyvrhelmi ľudstva. Neboj sa, prídu aj za tebou, vravím. Neprídu, za vyvrhelmi nechodia. Mýlil sa. Spoza sklenenej steny k nám zamierila dievčina s mikrofónom. Už sa dvíhal. Dievčina si však nabok odviedla mňa. Keď som sa vrátila, prekonal sa a nadšene zvolal. Mala si pravdu, chodia aj za vyvrhermi. A pobral sa k pultu s alkoholickými nápojmi.